Ahojte milí diváci. Dnes som sa rozhodol natočiť pre vás video trošku také iné, ako ste u mňa zvyknutí, pretože videá točím väčšinou vždy o danom druhu pavúčika, ale dnes som sa rozhodol spraviť také všeobecné video o rozdelení vtáčkarov a povedať si také základné informácie, ktoré by mali všetci vedieť. Takže vtáčkare delíme na terestriálne, arboreálne a fosoriálne. To znamená zemné, stromové a norové. Ono potom sú aj druhy, ktoré sú napríklad stromovo-norové, norovo-zemné, ale my si dnes povieme ten základ a to sú zemné, stromové, norové. Toto je základné delenie vtáčkarov. Takže, čo sa týka zemných, tuto napravo hore mám, samozrejme mám toho strašne veľa, ale dal som sem po dva, aby ste videli, pretože ani náhodou by sa mi to nezmestilo na tento stôl, potreboval by som aspoň 3 alebo 4. Takže v tomto vrchnom mám Brachypelma hamory, čiže naša harmonika, a dole pod ňou mám Kleopatru, Brachypelma Emilia. Nie sú to dospelí jedinci. Tá vrchná má cca 2,5 cm v tele, tá dole pod ňou má už skoro 4 cm v tele. Ale čo sa týka zemných, tak terárko na šírku. Nie na výšku, na šírku, aspoň tých 25 cm, to je, by som povedal, také minimum. Ale dobré je 30 cm na šírku, aj 40, záleží od druhu, ale tých 30 cm na šírku je taký základ. Takže 30 cm na šírku, výška, toto je cca nejakých 16 cm na výšku a cez 30 na šírku. Ale čo sa týka tej výšky pri týchto zemných, tak nižšie. Nie. Do tých 20 cm výška u zemných úplne stačí, pretože nie sú to dobrí lesci a často sa stáva, že keď je vyššie, máte tam konár alebo korkovú kôru, lezu, nie sú dobrí lesci, padne, môže sa zraniť. Praskne abdomen, brúško a je po pavúkovi. Takže radšej nižšie, aby zbytočne nelozili, pretože ľubia vymýšľať. Takže zemné, na šírku situované terárko, na výšku stačí tých 20 cm, si myslím úplne. Výška substrátu, keďže sú to není noroví, ale sú zemní, tých 5 cm aspoň a tých 5-10 cm substrátu na výšku, už teda pri dospelých. Ja mám toto menej ten substrát tam, pretože sú to ešte v podstate drobci, ale sú to určené samičky, ale tak nie sú ani semiadult, ani subadult, ani adult ešte. Takže si myslím, tých 4 cm, čo tam majú substrátu, im stačí. V každom tom terárku zabezpečiť dobré vetranie. Ja kupujem tieto nádobky, ono to v podstate ako terárko, a potom dookola vyvrtám diery, aby tam prúdil vzduch. Ako si to zariadíte, to už je na vás. Ja dávam samozrejme korková kôra, vždy z toho spravím úkryt, ktorý väčšinou aj tak nevyužívajú, lebo oni si spravia svoj. Umelé rastlinky dávam, nech je to také krajšie, farebnejšie, a miska s vodou vždy, naozaj vždy. Tá napájačka s vodou musí byť. Čo sa týka substrátu, väčšinou sa ľudia na internete dohadujú, ja hovorím z vlastnej skúsenosti, dával som aj 100% rašelinu, bielu rašelinu, lignocel, kokosové vlákno, takže mám odskúšané všetko. Mne osobne sa najviac osvedčila kokosové vlákno zmiešať s rašelinou. Komu vyhovuje niečo iné, dá si iné, ale o substráte sa teraz nebudeme nejako dlho baviť.
baviť. To som vám len tak mimo toho rozdelenia chcel povedať, čo dávam ja. Takže ani v jednom mojom terárku nechýba žiadna umelá rastlinka, neexistuje. Korkové kôry aj ako dekoráciu, aj na zem, aj ako ukryt, napájačka s vodou mám v každom. Takže to sú zemné. Zemné na šírku, na výšku stačí 20 cm. Takže tak. Potom máme arboreálne, čiže stromové. To sú tieto naľavo. Už z toho názvu stromové znamená žijú na stromoch, v dutinách stromov. Niektoré druhy žijú až hore, napríklad v listoch paliem, napríklad Stromatopelma calcatum. Tá zvykne byť až úplne hore, kde si spraví svoje hniezdo v liste palmy. Takže arboreálne na výšku aspoň 30 cm. Toto sú všetko 30 cm. Ako vidíte, tam ten substrát nemusí byť vysoký, pretože vlastne oni ľúbia liesť. Takže nie sú to takí hraboši, oni ľúbia liesť. Čiže substrát stačí u týchto stromových, bavíme sa o všeobecnosti, nejakých 5-6 cm úplne a teraz samozrejme nejaká dlhá kôra ako úkryt, väčšinou sa to dáva takto z kríža, aby sa teda ten pavúčik mohol skryť. Umelá rastlinka, ja dávam umelé, už som vo viacerých videách hovoril, dával som živé, keď som krmil sarančatami, požrali mi to, rastlinky mi zhnili, takže dávam umelé, aby to trošku teda napodobnilo ich prirodzené prostredie. Takže to sú arboreálne, stromové, terárko situované na výšku, pretože ľúbia loziť, ľúbia šplhať, môžete si tam dať konáre, môžete si tam dať korkové kôry, tiež miska s vodou. Mám misku s vodou dole, ale u niektorých druhoch, niektoré sú také lenivé, že nezídu ani dole sa napiť, takže dáva sa tá napájačka alebo tá miska s vodou aj túto do rohu, dajú sa kúpiť také všelijaké úchyty alebo domáci kutil si spraví, že do stredu terárka pri ten jej úkryt dať tú misku s vodou, pretože sú lenivé ísť dole. Ale mám tu Psalmopeus, vlastne teraz tieto dve sú prázdne. Mal som tu Psalmopeus reduncus a nemala problém ako ísť sa napiť dole. Takže, ale niektoré druhy sú také, že sú lenivé ísť dole, takže je im dobre dať tú napájačku hore. Čo sa týka substrátu, to isté som používal rašelinu, ligmocel, kokosové vlákno zmiešané s rašelinou. Takže to už každý podľa svojho uváženia si zariadi a spraví. Ja sa s tým vždy ľúbim hrať. Mne sa nepáči, keď je to také nijaké, prázdne, že jedna korková kôra krížom cez terárko a viac nič. No. Takže ja tam aj preto dávam aj tie umelé rastlinky, aj farebné. Nech to trošku tak žiari. No. A ten úkryt je veľmi dôležitý, jak u zemných, tak u stromových. Oni sa tam skryjú, tam si spravia svoje hniezdečko, tam sa cítia v bezpečí. Takže zemné terárko na šírku, stromové terárko na výšku. Bavíme sa v tomto videu o rozdelení vtáčkarov. Základné informácie, takže nebudem v tomto videu rozoberať, aký substrát, aká vlhkosť a takéto, to si môžeme povedať na budúce. A ešte nám ostali, teda toto sú terestriálne, sú zemné, arboreálne sú stromové a fosoriálne sú norové. Čo sa týka norových vtáčkarov, tak toho väčšinu času ani vidieť nebudete. Terárko by malo byť širšie, ale aj vyššie a s veľkou vrstvou substrátu, práve kvôli tomu, že sú noroví, že sa zahrabú a hotovo. Takže tam sa odporúča
myslím si, že to terárko na 30 cm na šírku alebo 25 cm na šírku môže byť a na výšku 20 aj 25 kľudne, ale substrát už nie je tak, jak napríklad tu, že 5-10 cm alebo takto, jak mám tu, že 4 cm, že proste im to stačí, pretože sú ešte malí. Tak u týchto norových tá výška toho substrátu by mala byť minimálne 15 cm, minimálne aspoň 15 cm, 15-20 cm určite, pretože oni sa zahrabú a tam si spravia ten svoj tunel alebo tunely, zahrabú sa a vlastne tam sú po zvyšok svojho bytia a vlastne vylezú len vtedy, keď im tam hodíte jesť a aj to vlastne len vyleze, schmatne korisť a zase si ju zobere naspäť do svojej nory. Takže takto. Toto máme také základné rozdelenie. Zemné, stromové, norové. Potom sú aj také druhy, napríklad stromovo-norové, norovo-zemné, že není vyslovene stromový, že ľúbi aj hrabať, ľúbi aj loziť. Ale to je na veľmi, veľmi dlhú debatu. Takže týchto mám 1, 2, 3, 4, 5, okrem týchto, lebo chcel by som všetky brachypelmy, ešte mi chýbajú, tuším 2, takže všetky brachypelmy mám v tomto. V podstate ich mám rovnako zariadené, len rastlinky sú iné. V každom je ten úkryt, v každom je tá miska s vodou, v každom je umelá rastlinka, v každom je substrát, to kokosové vlákno s rašelinou. Takisto týchto stromákov mám 1, 2, 3, 4, 5 zatiaľ, tieto originál teda terárka a tiež ich mám v podstate rovnako zariadené, len tie rastlinky obmieniam, že teda nemám v každej rovnaké, ale nech je to trošku iné. No. A čo by sme si povedali, také základné, teda tie zemné, to pozná každý, teda brachypelmy sú teda zemný druh, teda celý rok brachypelma alebo Triplocatl, Gramostola, Lasiodora, to sú také najznámejšie zemné. Tie stromové, mal som aj Stromatopelma calceatum, Poeciloterie sú stromové, Psalmopeusy sú stromové. Čo sa týka tých norových, napríklad Hysterocrates gigas, Hysterocrates hercules, Idiotelemira napríklad. Veď to už vy poznáte, ja tieto videá točím hlavne pre úplných začiatočníkov, aby mali trošku v tom prehľad. A to je celé. Takisto sa môžem v niečom aj ja mýliť. Človek sa učí celý život, takže ľudia, ak som niečo zle povedal, opravte ma v komentári, ja budem len rád, pretože v podstate čítam si o tom každý deň a aj teda mám to doma, tak to pozorujem, sledujem a vlastne od toho sa odvíjam, od toho robím aj tie videá, takže čisto len pre teda začiatočníkov, aby mali ten nejaký prehľad, či keď sa niekto rozhoduje, či si chce teda kúpiť, zaobstarať nejakého toho pavúčika, tak vybrať si zemného alebo radšej stromového a kam ho dať, kam ho umiestniť a čo, tak práve preto natáčam toto video. Inak môj prvý pavúčik bol Psalmopeus Cambridge a nech mi aj ušiel. Pretože som dokopy nič o tom nevedel, len som chcel a teda som sa rozhodol, že Psalmopeus Cambridge. Ale samozrejme, robil som video o ňom, neodporúčal som ich začiatočníkom, myslím začiatočníkom ako prvého pavúka, nie kvôli jedu alebo tak, ale kvôli práve tej rýchlosti, pretože mne sa to stalo, tak práve preto som aj spravil video, aj o chove, aj všetko a to odporúčanie pre začiatočníkov som nedal, pretože mne ako začiatočníkovi vtedy sa stalo to, že pri presúvaní zo škatulky do terárka mi zdrhol, ale tak našťastie cca po 3-4 hodinách sme ho našli. Takže tam som to neodporúčal práve kvôli tej rýchlosti, že to je 100 a on vám zdrhne.
Takže ako toho prvého by som už teraz zvolil brachypelmu alebo gramostolu a takto. Ale o tom môžeme pokecať v ďalšom videu. Takže to základné si myslím, že som vám povedal, aj ukázal teda niečo. A ďakujem vám všetkým za pozornosť, za každý like, za každý koment, za každý odber a aj na Facebooku za každú správu, keď mi napíšete, veľmi ma to vždy poteší. Takže základné delenie vtáčkarov, terestriálne, arboreálne, fosoriálne, čo sú zemné, stromové a norové. Takže vám ďakujem za pozornosť a toľko k dnešnému videu. Majte sa krásne.